už to začína! Život je na prd. Som tak smutný, tak mizerný. Wow, je tu niekto smutný? Čo si zač? Ja som šťastný týpek a mojou úlohou je spraviť každého šťastným. Ako vôbec môžem byť šťastný? Len sa usmej. Predstieraj to, až kým nezvládneš to. Chceš, aby som bol šťastný, lebo hej. Jasné! Všade je choroba. Každý deň niekto umiera. Všetko sa rúca. Ako môžem byť šťastný? Ó, ty trúľko, ty sa pozeráš na to zlé. Povedz, čo dobrého si spravil pre seba? Úprimne? Nič. Tak, čo keby sme teraz išli von a nejak sa zabavili? OK, môžeme to skúsiť. Odkedy sa môj syn a jeho kamarát delia o tú šťastnú bábiku, je iný. Nedávno ma požiadal o mačku a on ani nemá rád mačky. A tá bábika ma štve s tým jej hlúpým ksichtom. Neznášam to. Viem, je ešte dieťa, Jani, ja viem. Dobre, musím dať tieto papiere šéfovi. Hej, synček! Áno, mami! Nechcel by si navštíviť svojho kamaráta? Áno! Dobre, nezovni si sveter. Už sa neviem dočkať, kým sa týmto zahrám. Dobrý, pán Čudojsa, mohli by ste sa prosím postarať o môjho syna? Jasné, žiaden problém! Ej! Ďakujem veľmi pekne. A nebojte sa, prídem hneď, ako budem môcť. Ešte raz ďakujem. V pohode, pani Lila. Dobre, deti, nerobte neplechu. Poďme si kresliť. Nemám pastelky. Ale môžeme sa spýtať mojej sestry. Nie. Veď som sa nič nespýtal. OK, hovor. Môžeme? Nie. Čo teraz? Poďme si po ne. OK, som späť. Prepáčte sa zdržanie. Dobre, takže ja rada začínam. Vy dvaja, čo tu robíte? Teraz si môžeme kresliť. Tu ťa máme! Pádime si kresliť! Som sa dosral. Ja prvý! Nakreslil som molekáko na všetkých posadov. Chýba mi. No, ja som nakreslil oči vysávajúce nám dušu. Ten film je desivý. Čo si spravil ty, šťastný týpek? No tak, ukáž nám to. Desivé bábiky sú straši. Jasné, že sú. Čo budeme robiť teraz? Čo keby sme si zahrali hru s nožom? S nožom? Hej, položíš si ruku, zatvoríš oči, zoberieš nôž a ste na rade. Jo! Sme pripravení! Počkaj, nemáme si my zobrať ten nož? Prečo ste mi zobrali pastelky? Prečo má babika nôž? No ja neviem. Babika zobrala. Viete, že sa nemôžete hrať s nožmi ani s ničím ostrým. A toto je posledná kvapka. Poviem to mame a otcovi. Skús to, nikdy nezvíhajú. Tak to poviem dedovi. On zaspal. Poďme si pozrieť film. Čauko, môžeme si pozrieť film, prosím? To ste vy. Čo to tu robíš? Predal som deťom pivo, pretože ma nebaví dýchať. To je cool, ale môžeme si kúpiť lístok na hororový film? Nie. Môžeme si kúpiť lístok na detský film? Hej. Vieš o tom, že si na rade s kontrolovaním lístkov, nie? Hej. A vieš, že tie deti teraz môžu ísť na ten horor, nie?
A Takže si v peknej kaši, kámo! som unavený. Hej, decko, počuj mne, fakt treba šťať. Ale zmeškáš tú najlepšiu časť. Ide to po nás! Ide to po nás! Hej, neboj sa, sme v aute, všetko bude v Čo to? Malé decko, veľké peniaze. Kam mám ísť? Kam mám ísť? Hej! Z toho chlastu vidím chodiacu bábiku! Daj mi viacej! Dobre, pozrieme sa, čo to tu. Prečo táto škará hračka chodí po ulici? Ty sprosté prasa, ty špinavý skup! Vyrvem ti oči, strhnem ti kožu a zjem ju na raňajky! Cítiš sa lepšie? Hej, len potrebujem vedieť, komu patrí ten dom. Jože, čo je toto? Čo? Ó, je to bábika. Asi stratil nejaké dieťa. Môžeš mi ju nechať v cukrárni? Jasné, len vyplníme nejaké papiera sanice. Hapči! Joj, do keľu. Hej, kde je šťastný týpek? Á, pohoda, išiel lešať. OK. Bábiky nevedia šťať! Poďme ho nájsť. Ej, chlapi! Vyzeráte hladne, prečo nejete hento tú zeleninu? My len hľadáme našu bábiku. Ó, tu uniesli. Čo? Radšej to nahláste tým. Poli. Díky, pán Bezďák. Kto nám pomôže nahlasiť to policajtom? Kevin! Tu máš, kámo. Milujem tvoje šťanky, kámo. OK. Začnem s hlásením. Jasné. Tá je ale škaredá. Hapči! Vravel som. Vravel som. Grr, za toto zaplatíš. O čom to do pekla hovoríš? Je to divné, že? Posunieš X na druhú stranu a máš odpoveď. Čože? Aké X? Prečo sa otvorili dvere? Sme voľní? Wow, to je šťastný týpek. Čože? Prečo to má nôž? Toto by nemala robiť. No môj Bože, my tu zomrieme! A dajte si tie veci dole, patria na vankúše. Asi tí typci neboli šťastní. Nie, typku? OK, hotovo. Poďme odniesť tú... Hapči! Bábiku. Ďakujem vám. Dovidenia. Jo, díky, kámo! Ani sa nepohni! Bežte, chalani! No to určite. Pani, prepačte mi. Ja som sa snažil trafiť do dieť. Prosím, madam, mrzí ma to. Policajti, rád vás tu znova vidím. Chcete viac cukríkov? Nejaké dieťa stratilo bábiku. Ako nájdeš, tak mu ju daj. Samozrejme, žiaden problém. A prestaň sa dostávať do problémov.
Teraz musím skontrolovať tie cukríky, čo ukradli. Už sa teším. Vy malí, otravní smradi! Ukážte sa! Áno! Čo mám robiť? Čo mám robiť? Aj keď to nevidím, tak sa to nájdem a zabijem ťa! Čauko, Kevin! Čo sa ti stalo? Teraz nie, deti. Ďakujem ti, kámo. Počuj, Kevin, môžeš nám pomôcť? Stratili sme našu babiku a potrebujeme o tom povedať polícii a my proste, je to veľmi špeciálna bábika a... Tá bábika, ktorú som vyhodil dozadu, je vaša? Ona je vzadu? Díky, Kevin! Čau už. Prečo sa tá hračka smiala? Prečo chodila? Ona chodí a smeje sa? To je fakt cool. Prepačte, to je naše. Môžete nám to vrátiť, prosím? Vážne? Tak asi... to je vaše. Áno. A chcete to? Áno. A čo by ste spravili, aby Len im ste... to vráť, kámo. Sklapni. Čo by ste preto spravili? Ja neviem, proste to chceme. Takže to nechcete. Oni ma nechcú, hodia ma do koša. Čo? Bábika maj segri, toto nehovorí, to je fakt super! Čo môžeme preto spraviť? Dajte mi oblečok. Lásko, to je hnus, nechce to len horší. Dobre, hovorím o ich svetroch. Bože. Tak, Prepačka, to ma nenapadlo. Však je zima, zmrzneme tu. Chcete tú bábiku alebo nie? Čo ste robili vonku? Choďte radšej na gauč. Ďakujeme, Zuzi. Nevychádzajte von bez toho, aby si to povedal detko. Ahoj, Zuzka. Prišiel som si po syna. Hej, kde máš sveter? Ja som ho tu niekde nechal. Hej, Zuzi, môžem ísť s nimi, prosím? Je to v pohode, Zuzka, priniesem ho neskôr. Máš šťastie, že verím pani Lile. Haha, jupi! Počkaj, mami, na niečo som zabudol. Haló? Týpek? Tu nasi, všade som ťa hľadal. Nie, Emma už, nie! Poď, ideme. Dobre, deti, sadnite si za stôl a ja zatiaľ spravím večeru. Díky, Ďakujem, pani mami. Milá. Teraz sa konečne môžeme hrať. Jo, a neboj sa, šťastný týpek, nikto ťa už nikdy nedostane. Budeme spolu nasi. Nie! Už som unavený z vás dvoch a ten váš strašný mec za ten sprostý tanec! Snažil som sa uspokojiť svoje potreby a vy ste ma vždy zastavili! Ja už to nezvládam! Čo je to tu za krik? Prečo tá babika stojí? A ty! Mala si kúpiť tú mačku, keď ti to tvoje decko povedalo! Ej, takto sa s mojou mamou nerozprávaj. Vždy si k nám zlý a nikdy nám nedovolíš hrať sa tvoje hry. Jo, a dostal si nás do problémov s mojou sestrou, vybral si Royal namiesto nás a stavím sa, že ťa ani neuniesli. Čo keby ste mi to povedali do ksichtu?
Deti, poďte sem. Áno, povieme ti to taxistu. Nie, ono to má nôž. Zase nás dáva do problémov s mojou sestrou! My si s tým poradíme, mami, je to len bábika. Nevydávate žiadne zvuky, deti. Mám ťa! OK, mám plán. Musíte ho nasledovať krok za krokom, dobre? Ak máš nejaký problém, povedz nám to taxistu. Hej, ty škaredá bábika! Už ma nebaví, ako ma všetci nazývate škaredým! Tento týpek už není šťastný! Ja som bábika, ty sprostá pi... nie, deti nie, ja som váš týpek, deti, som chcel, aby som vás spravil šťastným. Už nie sme šťastní, týpku. Nie, počkajte. Pustite ma odtiaľto, toto vy nemôžete urobiť. Dostaňte ma odtiaľto. Nie! Jupi! Moja tvár. Nie! Lila, Janka, čo tu robíš? hovorila si, že tvoj syn sa delí o babiku so svojím kamarátom? No, kúpila som ešte jednu pre nich oboch. Nie. Netuším, čo to do pekla? Je to do pece! Máš niečo na pitie? Mám pokazené mlieko. OK. Ďakujem, čo sme sa dnes naučili? Je škaredé posadnuté bábiky sú zlé a nechcú sa s nami hrať? Posadnuté? Čo? Ja myslím, že nepotrebujeme šťastného týpka. Potrebujeme len týpka, ktorý nás spraví šťastným. Nie, týpku? Poďme piť pokazené mlieko. Môžeme piť tiež? Áno. Čo? Nie. Dozdrž Epsteinovi, Bob, Belzeb, vrah a kanibal utiekol z väzenia. Nikdy som nebol taký šťastný. Ďakujem ti, šťastný týpek. Žiaden problém. Len pamätaj na toto. Robenie týpka šťastným z nás robí šťastného týpka.
Som ťa vystrašila. Dvojitý šlom. Hej, to bolo desivé. Bolo to ako...